1000 korún, víš. No. Lebo som sa do tej privatizácie. Ja to nevadilo. 14 000 korún. A to bolo vtedy v 89. 14 000, to bolo teraz, že keby to máte 1200 €. To bolo veľa peniazí. Bolo, jak by. A čo ste s nimi spravili, Ujo? No, čo ste s tým mali? Mame som kúpil chleba, našťastie som kúpil chleba, to bolo šťastie, že som chleba, iba kúpil som chleba. Za 14 000 ste kúpili chleba? Máme, áno, máme. Mama ešte 3 žila. A čo ste potom spravili so Svištom? No potom som sa dobre najebal. A bolo vám dobre, nie? Potom som sa dobre najebal. Bolo vám dobre. Bolo vám dobre? Jak som sa najebal. Jak prasa. No dobrá, Jak toto prasátko, nie? 8 rokov som prehral všetky peniaze. 8 rokov, jeho Krista vyjebaného. Jebem ti, piču vyjeban. Ja nevyhrám. Potom som vyhrával. Ja ste všetko prehral potom. No. Ne, vyhral som. Ale potom ste všetko prehrali. Vyhral. Koľko? Veríš tomu, že Všetko ste prepili, 35 nie? som za deň vyhral, 35 000. A kde sú teraz tie peniaze? Prepité. Ty, víš čo? Zeseli došli, že Stojko, ty si vyhral 35 000. Tak ideme piť, nie? A jak sa voláte? Pišta? Ridila. Ako? Ja som Rumun, Ridila. Ridila? Ridila, mekke i. Ridila. Rytmaus, no, Ridila, Rytmaus. A vy ste z Palárikova ste originál? Mediera som. Medierák, Ale predtým bolo Palárikova ste spomínali, Ja som sa náslame Ale Medier to je kúsok, on je od Palárikova, Medier. A Rumun? No Rumun je Halmus. Aha. A Kesani sú tady, jak je... Bánov, nie? Bánov, Kesa, zvítajme sa, no. A Lipova je tiež blízko. No, to je už kúsok ďalej, ale Kamarádom. to je pri Ondrochove. Lipová to je pri Ondrochove. Lebo je Ondrochov a potom je hneď Lipová, kúsek. To je asi tak, že takto. Na Benešov, Bešenov. Nie, Bešanov je zase druhý smer, to je na Komárno. Ale ona, Lipová a Ondrochov, to je na Nitru. To je tým smerom, Verím. Tade, tým smerom. A A Bešenov, to je na Komárno, na Maďarov. Áno, dobre, nehádam. Čo? Nehádam sa. Chlapi, nehádam sa, dám si z tohoto čestraku. Dobre hovorím. Dajte si skofoli, Ja no. sa nehádam. My sme boli... Cigaretu nestiete, fakt? Ja nemôžem, som... Nefajčíte, alebo čo? Ne, ja sa bojím. Mne povedala panenka Mária, nešpekuluj, radšej sa ne. Ja ste ide pánenku Máriu, normálne. A jasná, Pozor na prasátko, než mám panne. Ona je svinia hnusná. Však. Videla tá je svina, jak je ťažká. Môžem si... dobre, kaši mi sa rád Viete, dochalím. počkaj, na chvíľku. Tak, Daj víno, najbíme sa, čo? Počkaj. Odlejeme trošku, nalejeme tam víno, ne? No, dobre. Dápime sa chlapi, že kaši. Takto, viete čo? No. My už aj tak ideme preč. Nejdete do piči. Nejdeme do piči, kde je kanál skôr, niekde ideme. Nie, však dole do toho len to robíš. Však do toho dole víno. Spravíme vám strig, Ujo. Ne. Ale áno. Nie, dole vám do toho strik, my už ideme aj tak do piči. Pred chvíľou ste chceli strik, budete mať stričík. Pozrite, takto. Aha, to je víno. Víte, jak ja mám profesionál, víte, Šuránčanov vytriskal ten pes. Čo, to je určite. Veríš Keď mu? máš 45 kg. Korpikame. Čo, toto? Víš, čo robí on v noci? Ja som sa nevie... Podľa mňa on jebe. Srala On jebe. Ne, zvrtá sa, tiger. Boh! Sused, Jako robí? on neví. On má robí, jaké rany, on neví za ten psík. A normálne chytí a volá, čo spraví a... Ne! On chce spať! On Boh! Kúbko, jak by si tak najrobí, víš čo? Najrobí. Ty víš, akú ranu má dopíš. Ja teoreticky, keď tu bude žanbaru, tak budú do servúsa. A čo by im spravil? No by došel a spravil, že haf? Neviem, by sa raz dvihol ten Kristus. Neveríš tomu? Ja vám verím, len sa pýta, že čo by spravil. Víš, čo by on spravil? Cez deň by zase ti zastavil, že sa dostral. Kurva. A zaštikal by aj? Vôbec nie. Nie? On by... Bác! A desko zabije. A bác a hneď by trhal. Zabije. To je vaše. To je všetko vaše už celé. To je víno. To je strik. Ešte mi jedna pani hovorí, že víš čo? Hovorí, že ty keď dokáže 10 násobnú silu. A hen ten házel, tomu verím. Ja som mu spravil. On sa nedá. To je kokot. Povedz si, že je kokot.
Je to kokot. Čapka, ujo, čapka vám padla. Dajte si čapku. Verejte, ja. Dajte si takto. Takto si dajte. Ja mám šurej rád, ja to povedal. Ale to víš, ako to, ja som si nám vysvetliť, že takú to má, ty víš, akú to má silu, hen to hovado. Jak sa volá ešte raz ten pes? Beninko. Beninko. To je syn môj. 45 kg má, vy ho voláte Beninko. Beninko. Jak keby to bol Yorkshire terrier, takýto malý, nie? Ale ty uši, lebo hovorím, nemôže, prechladnúť synček môj, nemôže, lebo on tým ušom... Ja ho mám nahratého, jak ho. To je jak gepard, vieš čo je gepard? No. On sa... Pred chvíľou ste hovorili, že to je jak tiger. Tak čili jak to je, jak gepard alebo jak tiger? No. Jak obidva dokopy. Ticho. Žandári. Na tigrovo nie je ako krositeľ. Kočka nemá šancu u ňu. Kočka sa normálne kočka musí rytlizať. A však aj, ale taká kočka, kebyže sem dojde nejaká kočka, tak aj vám by vylízala ryb, nie? Nie? Hovorím, koma, dávaj pozor, lebo ona ti vyjebe oči, víš. Moje starší už, ty, a víš, čo mi raz ukázal, napojím do ksichtu, víš, čo mi ukázal, má som dvoch psov, pekných, víš, aký zabijakov. On mi ukázal, oni ho pohryzli tuto na brúšku, ho pohryzli. Jedného vyhodil z okna, druhého praskol do zemi. Víš, aký jasevičík, jak úra. Tak ho jebol do zemi, do piči. Ja, že je mŕtvý, to Potom ho zrazil od toho chuďáka, počkaj. Ale on bol malilinký bol, a kočka. Mačka. Malilinký bol. Jak mačka. A potom mi Nehovorme po takto mi česky. ukázal brúško, že tuto ma porizli, ty kurvi, tvoji psi. Lebo striko mi ho dal, fakt. No, však ja vám verím, však. To keby ste videli... Vy ste neklamali, Pišta by neklamal. To keby... Prečo ich vyjebal? Jedno chytil za oko, to je, aký je to zabíjak. Jeden cigán došiel, predal na parkovisko klobásky. A zežral ho. Počkaj, ne. Nezežral ho? Nezežral ho, ne. Tu máte troška, počkaj. No, čakáme. Ja som tam, tak, hentam som odišol na bok. A ten starý mu jebalo tej hlavy do piši, lebo ten pes sa mluví, on má taký krivý ucho, ten malinký taký pes, ten gazbečík, to bol taký hnusná špina. On je Maďar, ja som to mal, počkajte, 20 rokov má už pomaly ten pes. A furt žije. Malý! To je jak Matušalem do piči. Malý! A starý išiel s tým nožom, ty víja mu skočí do krkov ten pes. Na čo ty kokot ide s tým nožom na psa, víš? On mu stiel dať salámu. A jakú salámu? Svoju salámu? Predával tam. Ale svoju salámu? Ne, masár tam predával, on ešte odrezal, že ty si to, ale... Ne, fakt, hovorím. Nehajte si takto. Nehajte takto si krajší. Ja som sa skoro dosral, ja som takto tam stál. Tam bolo... Prasátko vám padlo. To je svinia to prase. Dobre, ja už stopujem, lebo 8 minút do piči.